Kedysi bol rybár, ktorého živobytie záviselo od jeho úlovku. Jedného dňa dokázal uloviť len jednu malú rybu. Rybka v svojej zúfalej snahe žiť hovorí: prosím, nechajte ma, dobrý pane. Som malá a pre vás k ničomu. Nechajte ma späť do rieky a môžem vyrásť väčšia. Potom ma môžete znova uloviť a zarobiť viac peňazí. Múdry rybár odpovedá: nevzdám sa určitého zisku za taký, ktorý ešte neexistuje. Morálka: nepredávaj istý zisk za neistý profit. Rybár si uvedomil, že aj keď malá ryba ponúkala možnosť väčšieho úlovku v budúcnosti, jeho súčasný úlovok bol istý. Uvedomil si, že niekedy je lepšie akceptovať to, čo má, ako sa neustále snažiť o to, čo môže nikdy neprísť. Zatiaľ, čo ryba odplávala do hlbokých vôd, rybár sa rozhodol, že mu čoskoro prinesie šťastie iný uhol pohľadu. Tak sa naučil ceniť istotu pred nádejou na to, čo zatiaľ neexistuje. Rybár sa postavil a s obnovenou odhodlanosťou znovu hodil svoju udicu do rieky. Slnko sa odrážalo na pokojnej hladine vody a vtáky lietali nad jeho hlavou. Na jeho tvári sa objavil spokojný úsmev, keď sledoval vlny, cítil spokojnosť so svojím rozhodnutím, že si cení to, čo má, namiesto márneho snívania o niečom neistom. Tak sa naučil, že niektoré hodnoty sú jasné a isté a tomu prinieslo vnútorný pokoj.